Čo je? Kto je? Nový minister obrany. Neviem, či sledujete situáciu na Slovensku. Ty, teraz mi to fakt nevyhovuje. Dobrý deň. Ako sa mávate? No, teraz sa moc nemávam, skôr onaj, ale teraz mi to fakt nevyhovuje. Všetko v poriadku? Hej, všetko je OK. Po dlhej dobe som konečne zas výkonný, ale ty mi akurát zavoláš. Počúvaj, chcem dokončiť, čo som začal. Dokážeme niečo spraviť, čo by mohlo byť prospešné pre vás? Či sú nejaké problémy a podobne? Dobre, mal som nejaké problémy s erekciou, ale začal som žrať tie modré pilule a odvtedy je to OK. Áno. Áno. O tých som informovaný, ale predsa len som chcel, aby ste mali možnosť povedať aj to, čo by ste nenapísali do hlásenia. Dobre, hovorím, že mi nestál, ale už je to fajn. Všetko v poriadku, áno? Hej. Dobre. Vy máte prvú rotáciu, ďalšiu máte až cez leto, že? Dúfam, že do leta budem mať ešte zo pár takýchto rotácií. Počuj, čo mi ty vykáš? Dobre, takže ak by sme sa nevideli do tej rotácie, tak držím palce, pozdravte všetkých. Ty to nahrávaš? A keby bolo niečo treba, tak sme k dispozícii, dobre? Neblázni, neskladaj! Haló? Debil.